Potrebujete svetlo? Je tu riešenie. Handybulb je masívna bezdrôtová lampa, ktorá svieti prakticky kedykoľvek a kdekoľvek a rozžiari váš domov. Môžete ju použiť ako prenosné svietidlo alebo hoci aj ako lampu pripevnenú na stenu kedykoľvek a kdekoľvek ju budete potrebovať. Stiahnite ochrannú fóliu, pripevnite držiak, zasunte do neho handybulb a už aj ho môžete zapnúť. Doma konečne môžete osvetliť tmavé kúty. Chcete to mať bezpečnejšie? Držiak si priskrutkujte, zasunte do neho žiarovku a zapnite ju. Rýchlo a jednoducho. Môžete ju pripevniť na obklad, drevo, kameň či kov. Odteraz si už budete môcť posvietiť takmer na čokoľvek. Handybulb má všestranné využitie na schodisku, v kuchyni, v garáži alebo v dielni. Poslúžia ako nočná lampa alebo svetlo v skrini. Žiarovky sú krehké, no handybulb je mimoriadne odolný, navyše je pohyblivý. Vďaka špeciálnemu SafeTouch povrchu, ktorý sa nezohrieva, sa dá žiarovka nastaviť rýchlo a bezpečne. Handybulb sa neprehrieva, takže ho môžu používať i deti. Môže slúžiť aj ako nočné svetlo. Handybulb je nevyhnutný v miestnostiach, kde nebola zavedená elektrina, na povale alebo v pivnici. Môžete ho používať aj v aute ako lampu na čítanie alebo na osvetlenie batožinového či nákladného priestoru. Ideálny je aj na turistike či pri osvetlení stanu. Dá sa v podstate využiť kedykoľvek a kdekoľvek. Handybulb môže byť užitočný aj v prípade nepríjemného defektu. Z handybulb nemôže byť problém ani výpadok elektriny. Používajte ho ako ľahký bezdrôtový lampáž alebo ako lampu na stenu. Nech ste už kdekoľvek, fantastický a mnohostranne využiteľný handybulb môže osvetliť váš domov. A teraz máme pre vás fantastickú ponuku. Ak si ho objednáte teraz, dáme vám ešte jeden úsporný handybulb LED. Teraz môžu byť dva svetelné zdroje handybulb vaše len za 29,99 €. Však je to úžasná ponuka a to ešte nie je všetko. Ak zavoláte a objednáte si ho teraz, zdvojnásobíme našu ponuku a ako darček vám pošleme ďalšie dve svetlá handybulb. A cena je stále bez zmeny, len 29,99 €. Ale až teraz nasleduje ozajstná senzácia. Naša ponuka nie je len dvojnásobná, ale štvornásobná. Takže vy k dvom svetelným zdrojom handybulb dostanete ďalších 6 kusov handybulb, takže dokopy 8 kusov. Na čo ešte čakáte? Zavolajte nám hneď teraz alebo nás navštívte na našej webovej stránke. Ak túžite po spoľahlivom žiarivom svetle vždy, keď ho potrebujete, handybulb LED môže byť pre vás ideálnym riešením. Je tu handybulb, masívna bezdrôtová lampa, ktorá svieti prakticky kedykoľvek a kdekoľvek a rozžiari váš domov. V rámci našej akcie zaplatíte za 2 kusy a dostanete 8 kusov teraz v mimoriadne výhodnej cene. Ak potrebujete svetlo, handybulb môžete mať po ruke vždy. Navštívte našu webovú stránku alebo nám zavolajte a objednajte si ho hneď teraz. Handybulb sa neprehrieva, takže ho môžu používať i deti. Môže slúžiť aj ako nočné svetlo. Handybulb je nevyhnutný v miestnostiach, kde nebola zavedená elektrina, na povale alebo v pivnici. Môžete ho používať aj v aute ako lampu na čítanie alebo na osvetlenie batožinového či nákladného priestoru. Ideálny je aj na turistike či pri osvetlení stanu. Dá sa v podstate využiť kedykoľvek a kdekoľvek. Handybulb môže byť užitočný aj v prípade nepríjemného defektu. Z handybulb nemôže byť problém ani výpadok elektriny. Používajte ho ako ľahký bezdrôtový lampáž alebo ako lampu na stenu. Nech ste už kdekoľvek, fantastický a mnohostranne využiteľný handybulb môže osvetliť váš domov. A teraz máme pre vás fantastickú ponuku. Ak si ho objednáte teraz, dáme vám ešte jeden úsporný handybulb LED. Teraz môžu byť dva svetelné zdroje handybulb vaše len za 29,99 €. Však je to úžasná ponuka a to ešte nie je všetko. Ak zavoláte a objednáte si ho teraz, zdvojnásobíme našu ponuku a ako darček vám pošleme ďalšie dve svetlá handybulb. A cena je stále bez zmeny, len 29,99 €. Ale až teraz nasleduje ozajstná senzácia. Naša ponuka nie je len dvojnásobná, ale štvornásobná. Takže vy k dvom svetelným zdrojom handybulb dostanete ďalších 6 kusov handybulb, takže dokopy 8 kusov. Na čo ešte čakáte? Zavolajte nám hneď teraz alebo nás navštívte na našej webovej stránke. Ak túžite po spoľahlivom žiarivom svetle vždy, keď ho potrebujete, handybulb LED môže byť pre vás ideálnym riešením. Je tu handybulb, masívna bezdrôtová lampa, ktorá svieti prakticky kedykoľvek a kdekoľvek a rozžiari váš domov. V rámci našej akcie zaplatíte za 2 kusy a dostanete 8 kusov teraz v mimoriadne výhodnej cene. Ak potrebujete svetlo, handybulb môžete mať po ruke vždy. Navštívte našu webovú stránku alebo nám zavolajte a objednajte si ho hneď teraz.